Tu je ďalšia z atrakcií New Yorku, je to Oculus. Je to také cestovné travel centrum, myslím, ale bol som tam raz, ale nepamätám si, ale je to v podstate, mi ide o to, že to je nová budova a je veľmi zaujímavá, takisto zvonku ako znútra, veľmi zaujímavá architektúra, ale vlastne o tom celý New York je o zaujímavej architektúre, modernom meste a skutočne o niečom, čo nevidíte na každom kroku. Ale poďme sa pozrieť dovnútra. Takže ako vidíte, je to skutočne veľmi zaujímavá architektúra. A je to naozaj nádherné. Definitívne to patrí medzi atrakcie, na ktorých sa treba zastaviť a navštíviť. Aj keď to doslova nie je atrakcia ako taká, ale je to veľmi zaujímavá architektúra. Výborné je, že je tu na príjemný chládok, na rozdiel od vonku, kde už je určite aspoň, odhadujem aspoň 30 stupňov by už mohlo byť. Takže celkom to potešilo sa tu nás zastaviť. Pre milovníkov nakupovania tu nájdete rôzne svetové značky. Jediné, čo k tomu potrebujete, sú peniaze. Nečakal som, že je tu na také obrovské mólo. Som tu na skutočne prvýkrát, väčšinou som vždy sa zastavil len vonku a bol som raz na začiatku tej vstupnej haly, ale teraz som celkom prekvapený, aké to je veľké. Ako som povedal, New York je mesto, ktoré vás stále dokáže prekvapiť niečím novým a nečakaným. Ale poďme vonku, aj keď sa mi odtiaľto nechce, aby som bol úprimný. Tak neviem, ako sa vám to zatiaľ páči. Pokiaľ sa vám páči, nezabudnite mi dať like a kliknite na ďalšie sledovanie, pretože bude tu na pravidelne veľa rôznych vecí z rôznych častí môjho života v Spojených štátoch. Nebudú to len mestá, bude to aj kadečo iné, ale hlavne to budú miesta, ktoré väčšinou nie sú špeciálnym turistickým miestom. Takže skúste lajknúť, skúste ma sledovať. No a uvidíte, či to k niečomu bude dobré. Musím si to dať dole, lebo mi to hrozne ťahá. Takže pokiaľ budete mať záujem, kliknite na like a na sledovanie a ja sa budem snažiť vám sem stále niečo nové prihodiť. No ale teraz už budem musieť ísť vonku, pretože ešte som chcel skúsiť jedno miestečko, ktoré by som vám ukázal a potom sa presuniem do inej časti Manhattanu, kde vlastne ma večer čaká fotenie na tým červenom koberci. Takže poďme vonku do toho tepla. Tak už som vonku a vonku je to rozhodne o niečom iné, je tu rozhodne teplejšie. Samozrejme, že nikde nesmie chýbať polícia, ale to je v poriadku. Človek má aspoň pocit, že je to bezpečnejšie ako v každom meste, nielen v New Yorku. Budem musieť tu prejsť na druhú stranu, pretože niekedy dávno tu bola taká piváreň, asi pred rokom, 2. Myslím, že tu ešte stále bude stáť. Idem sa na to pozrieť. Vypadá, že je to stále tu a pokiaľ máte chuť na pivko, tak vždy si ho môžete tu nakúpiť. Je to tzv. Beer Garden, hneď nedaleko Oculusu a One World Trade Centra. Takže ak ste smední, stačí vkročiť dovnútra. Pokiaľ by som sa od tejto pivnej záhrady vybral týmto smerom, tak by som došiel niekde k Brooklynskému mostu, trošku plus minus nejakú tú ulicu, ale keďže tam nejdem, tak sa tam nedostanem. Najlepšie by bolo ísť z tej Chambers Street a tam ide celkom blízko.
pretože tam som veľakrát chodil na druhú stranu Manhattanu, lebo veľakrát tam bývala ešte taký, povedal by som, taký červený koberec pred červeným kobercom. Chodilo tam veľa celebrít, bolo to v podstate také otváracia ceremónia, kde chodilo veľa ľudí, ale už to neplatí, už to všetko padlo. My sa ale vydáme na túto stranu smerom k tomu One World Trade Center, pretože tam chcem zájsť ešte do takého malého parku a potom už pôjdem úplne opačným smerom hore na Manhattane. Takže poďme. No neviem, či by ste uhádli, že teraz som stále na Manhattane a toto miestečko mám rád, sem som si vždy chodil, keď som tu nafotil, posedieť, pretože sa tu príjemne čakalo a nikdy to nebolo nejak veľmi veľa ľudí, pretože je to také, by som povedal, zašité, ale není to neznáme miesto, pretože veľa ľudí zatiaľ to chodí každý deň do práce, pretože tu na nedaleko je prístav, odkiaľ sa chodí na druhú stranu do New Jersey. Takže, keď sa takto pustíte okolo tohto parku, ktorý je vlastne umelo vytvorený hore, tak prídete k prístavu, odkiaľ chodia lode na druhú stranu, pokiaľ potrebujete ísť do New Jersey, alebo ste z New Jersey a pracujete v New Yorku na Manhattane. Tam v diaľke vidno akurát jedna z lodí odišla, som to nestihol, ale to nevadí, chodia ďalšie každú chvíľku a mám ešte nejaké zábery aj vo svojom archíve, tak môžem niečo prihodiť. Takže keby ste potrebovali ísť na druhú stranu do New Jersey, tak odtiaľto je to celkom jednoduché, stačí nasadnúť na loď a preplávať cez rieku Hudson. Viem, že raz mi to hodne tu napomohlo, lebo bol neskutočný lejak a to bolo jediné miesto, kde sa dalo dobre ukryť, úprimne povedané, ale prečkal som to a bolo to v pohode. No, pozerám, že dneska je to takmer prázdne. Ale to nevadí. Na vonku vidím akurát nejaká loď pláva okolo tejto časti Manhattanu, tak to možno ešte stihneme. Ale tieto veľké tu nepristávajú, pristávajú len také lokálne. Tam na druhej strane to už je New Jersey. No a čo je vlastne, skoro som zabudol, oveľa zaujímavejšie, tam niekde v diaľke vidieť sochu Slobody, ktorá je vlastne obrovskou atrakciou v New Yorku a úprimne vám poviem, ešte som na nej nikdy nebol, aj keď to bola jeden čas moja destinácia, ktorú som chcel navštíviť, ale nikdy som sa tam nedostal. Raz sme dokonca čakali v rade, lenže rad bol taký, že sme to po asi, po hodine asi vzdali, možno aj viac. A druhýkrát som sa sem už nevrátil kvôli tomu, pretože boli úplne iné povinnosti a na toto nebol čas. Človek ani nemá pocit, že je priamo v centre jedného z najväčších miest na svete. Ako sami vidíte, na Manhattane možno nájsť kopu zaujímavých miest, len sa stačí trošku prejsť a rozhliadnúť sa okolo seba. Môžem povedať, že dneska je skutočne veľmi horúci deň, všetky parky sú preplnené, vonku je neskutočne veľa ľudí a každý si užíva takýto takmer už skutočne letný horúci deň. Tuto predo mňou je kino, v ktorom sa dneska koná dnešný Červený koberec. Dneska sa ich koná viac menej oveľa viacej tých kobercov, pretože, ako som spomenul, sú rôzne iné miesta, kde sa odohráva tento festival. No a ja som na jednom z nich, je to SVA Theater a
my budeme potom čakať tam vonku a celebrity budú prichádzať, neviem, správa, zľava, to všetko uvidím, ako to bude dohodnuté. Jedno isté, musím tu byť na čas, pretože keď neprídem na čas, tak môžem stratiť svoje dobré miesto a svoju pozíciu. Neviem, či budem môcť tam niečo nafilmovať, uvidím, pokúsim sa, ale keď nie, tak aspoň uvidíte kúsok z toho zákulisia. Takže poďme sa niekde prejsť. Teraz sa nachádzam v newyorskej časti Chelsea, takže sme stále na Manhattane v Chelsea a čaká ma red carpet, červený koberec, na ktorom dneska fotím. Zatiaľ využijem voľný čas na to, aby sme sa išli niekde prejsť a ja sa pôjdem prípadne niekde nájsť. Budem si musieť niečo nájsť, lebo som celkom vyhľadol od rána. V tejto časti to už nie je také pokojné ako dole v Tribecke. Tu na už cítiť, že sme bližšie k stredu Manhattanu. Hodne rušnejšie, viacej aut, veľa cyklistov. No ale samozrejme stále všade veľa obchodov, tentokrát menej ľudí, ale myslím, že len kvôli tomu, že je ešte skoro, ak sa to dá tak povedať, lebo v New Yorku nikdy nie je skoro ani neskoro, ale je veľmi teplo, takže myslím, že viacej ľudí povychádza potom neskôr večer, lebo v noci to tu nabýva takisto rušne ako cez deň. Už som to párkrát zažil, takže viem, že ten nočný život je tu naozaj vždy v plnom prúde. Tu vidíme jeden hotel v starom štýle, hotel Chelsea. A vidíte, doprava je tu predsa len tichšie ako tam dole a na tých hlavných uliciach. Nie som New Yorker, tak neviem vám povedať, či to je dobré miesto na bývanie alebo nie. Jedno je isté. Ja osobne by som tu veľmi bývať nechcel, je to tu strašne hlučné a až keď prídem k nám domov do nášho malého mestečka, tak cítim ten neskutočný rozdiel, aké je to tam úplne tiché. Ja viem, znie to neuveriteľne, ale je to tak. Je to tu strašne hlučné. Tak tu som bližšie pri tom hoteli Chelsea a je tu takisto reštaurácia El Coyote. Neviem, nikdy som tam nebol, aj keď som v tejto časti bol, ale tam som nikdy sa nebol ani najesť, ani to tam nepoznám. Ale hotel vypadá veľmi zaujímavo a starobile, určite pamätá svoje dobré časy, pretože vypadá veľmi zaujímavo aj dneska. No, neviem, to by som musel googliť. Takže sa našla aj nejaká chvíľka na jedlo. No, dal som si hlavne chladený nápoj, voda mi nechutí a vybral som si steak. Uvidíme, aké to bude. V podstate viac menej asi dobré ako takmer všetko jedlo, čo som si kedy tu nakúpil niekde. A jedlo je už tu, takže sa ideme napapať a ako som povedal, pôjdeme ďalej. Tak to vypadá nejak steak. Není to najlepší, videl som aj lepšie, krajšie, hrubšie, ale je to to, čo som si objednal. Takže ideme na to, dobrú chuť. Trošku sa nám vyčasilo konečne, teda myslím modrá obloha, trošku krajšia ako bola cez práve poludnie. No a ako vidíte, tu na to prebieha vonku na ulici. A väčšinou, keď ste ako pozvaní ako fotograf, tak dostanete adresu a hodinu, o ktorej všetko začína, o ktorej máte byť na svojom mieste. Potom sa čítajú mená fotografov alebo iných médií, môže to byť takisto televízia a rôzne iné médiá. No a potom už len čakáte. Väčšinou celý červený koberec trvá na takýchto malých premiérach, ja neviem, 15-20 minút maximálne.
Takže takto nejak to vypadá, tá atmosféra. Môžete to vidieť mnohokrát v televízii a všade inde, keď sú červené koberce, ako to asi prebieha. Najradšej to mám takto, keď je teplo vonku. Keď je chladno, je to trošku iné, ale zase niekedy je možné, že je to aj vnútri a prípadne tie stany tam sú zakryté potom a bývajú často vykurované. Takže veľmi záleží na ročnom období a na tom, aký to je veľký film, alebo či to je festival, alebo či to je len obyčajná nejaká buď svetová premiéra, alebo prvá v Spojených štátoch, alebo prvá v New Yorku. Sú rôzne typy premiér. Celebrity. Takže takto nejak to prebieha, keď sa na to pozeráte zvonku. No a mne nezostáva už nič iné, len čakať na ďalší červený koberec, ktorý už bude ten môj, no a potom rýchlo domov. Takže ešte vám niečo z tohto tu natočím, ale potom už naozaj už nebude čas a pôjdem rovno na vlak. Takže zatiaľ ahoj, lúčim sa s vami, keby som nemal inú možnosť a dúfam, že sa čoskoro opäť uvidíme. Pokiaľ sa ti video páčilo, klikni like a nastav si sledovanie. Ďalšie videá sú definitívne už v príprave a myslím, že čoskoro sa ocitnú tu na mojej túľavej kamere. No a presiam sa tam, odkiaľ som prišiel, takže dúfam, že ste mali príjemnú jazdu so mnou a trošku ste si to užili. Takže rýchlo na vlak a domov do rodného mestečka. Bohužiaľ nie na Dunaji, ale to nevadí. Takže zatiaľ prajem pekný deň a do skorého videnia. No a ide sa domov, konečne je tu vláčik. Konečne sme doma, takže už len stačí nasadnúť do auta a ísť domov. Takže dobrú noc, priatelia.